Čaute, vítajte pri novom teste na motocykel FK. Dnes tu máme tieto dva trojvalce. Každý, kto nás sleduje, vie, že ja trojvalce takže milujem. Máme tu tohto vynovaného Tridenta, ale k nemu sme zohnali nového konkurenta z Číny a tým nie je nič iné ako CF Moto NK675. Sledujte nás a povieme si, čom je ktorá motorka dobrá a či stojí za to ušetriť alebo či stojí za to priplatiť si za tradičného Brita. Ideme na to. A toto už sú oni. Najväčší rivali na poli trojvalcov nad 600 cm3. Toto je Triumph Trident 660. Dlhé roky známa motorka, kedysi to bol entry level práve pre začínajúcich jazdcov. Potom to vystriedali 400, ale táto motorka dostala pre tento rok nové vylepšenia. A oproti nej sme postavili túto novinku z Číny. Je to CF Moto NK675. Sú vám tie tri čísla nejaké povedomé? Je to trošku kontroverzné číslo, pretože práve číslo 675 patrí Triumphu. 675-kový motor historicky prešiel evolúciou a dneska sa montuje iba do tohto Tridentu. Ale už tu máme väčší 765-kový motor, ktorý však dostala úplne iná motorka. Je drahšia, je výkonnejšia, ale tieto si môže dovoliť aj začiatočník. A každá je niečím špecifická. Toto CF-ko má 675 kubíkov. Maximálny výkon činí 90 koní pri 11 000 otáčkach a maximálny krútiak je 68 N pri 8250 otáčkach. Na druhej strane Trident, veľmi rokmi známy a overený motor, má ten výkon o niečo nižší. Výkon je len 81 koní. Naproti tomu krútiaci moment má 64 N, ale tu ide o ten veľký rozdiel. Tieto motory sa líšia v tom, že táto motorka točí maximálny krútiak o 2000 otáčok nižšie. Čiže máme 6250 otáčok. A práve to robí tieto motorky rozdielným. Trident totižto väčšinu krútiaceho momentu, a to až hodnotu 90%, dodáva už pri 3600 otáčkach. Ako sa to prejavuje? Tento motor pôsobí trošku viac ako dvorvalec. Má samozrejme lepšie parametre ako povedzme konkurenčná Honda CB650R. A práve v týchto hodnotách, hoci na papieri ten rozdiel môže byť zanedbateľný, odlišuje tieto dva stroje. Je to úplne iný charakter a práve Trident bude športovejší. Čo to znamená? Ten plyn je za mňa oveľa hutnejší. Hoci má o 10 koní menej, za ten plyn, keď zatiahneš, máš tam okamžite brutálny nástup krútiaceho momentu a neskôr aj výkonu. Táto motorka je naproti tomu o niečo viac točivejšia. Ponúka vyšší výkon, avšak celé toto balenie motorky prináša o niečo iný jazdný pocit. Práve NKčko bude práve pre jazdcov, ktorí majú radšej pohodlnejšiu jazdu, aj ten priebeh výkonu je taký jemnejší a práve Trident je väčší chuligán. Pozrime sa na dizajn. Toto NKčko podľa mňa dizajnovo trošku bolo prebraté práve s divkou. S divkou od KTM, nasvedčujú tomu bočné lemy, ale celkovo je motorka výborne spracovaná. Je to taký futuristický dizajn, hlavne čo sa mi páči, je to kovová nádrž, dokonca máme tu krásny 5-palcový displej, v základe je tu stabilizátor riadenia, kdežto Trident ponúka takú klasickú modernú. Odkazuje to na starší dizajn, starú školu, ale sú tam moderné prvky ako je LED svetlo, farebné spracovanie a podobne. Ale čo je nové, pretože tento rok motorka zdrážila. Tento rok stojí slabých 9000 €, ale dostaneš niečo navyše. Novinkou je Quickshifter sérii, máme tu 6-osú inerciálnu jednotku, ktorá určuje, v akej polohe je motorka. To znamená, že máš tu náklonové ABS, náklonovú trakčnú a celkovo to dodáva o niečo lepší feeling a cítiš sa bezpečnejšie. Dokonca pribudol jeden jazdný režim, už to nemáme iba Rain a Road, ale máme tu aj režim Sport. Medzi týmito režimami nie je až taký veľký rozdiel, ale určite si ho budeš prepínať medzi Sportom a Rainom, keď už začne ísť do tvojho a trošku napadne dážď. Práve NKčko takýmto niečím nedisponuje. Nemá v podstate žiadnu mapu, je tam nastaviteľný stupeň trakčnej a to je v princípe všetko.
Na druhej strane má lepší displej, tam 5-palcový plnofarebný displej, ktorý krásne zobrazuje a krásne čitateľný za každého počasia a oproti tomu práve ten Trident stráca. Je to trošku základnejší displej, ktorý sa však paradoxne začal predávať do oveľa hodnotnejších motoriek, ako sú klasiky od Speedwinu 1200 cez 900, kde práve krásne dvojité budíky nahradil tento displej. Je to dvojitý displej hore čierno-biely s otáčkomerom, riflomerom a zaradeným stupňom. A práve na tej spodnej časti si môžeš pozrieť elektronické vychytávky, ktoré majú obidve motorky. A povedzme si, aké to sú. Trident vieš spárovať s telefónom cez Bluetooth, NKčko dokonca cez Wi-Fi. Pomocou týchto zariadení vieš na rukoveti prepínať pesničky, príjmať telefóny, dokonca sledovať turn-by-turn navigáciu. Toto v prípade Tridentu, v prípade NKčka práve táto navigácia chýba. Ale zase musíme pochváliť o niečo lepšiu aplikáciu v prípade NKčka, pretože tá motorka je proste stále online, vieš si trackovať v akom je stave, akú má za sebou trasu, aký je stav paliva a podobne. Čiže máme tu niečo za niečo. Povedzme si teda tie hlavné rozdiely. Vrátim sa ešte raz k motoru. NKčko má nastavený motor na vyššie otáčky. Dokonca okolo 6-7 tisíc otáčok začne brutálne revať. Táto motorka je na tom práve lepšie zo zvukového hľadiska. Má aj trošku krajšie spracovanú koncovku. To je síce môj subjektívny názor, ale ten zvuk je oveľa hutnejší. Môžete vyrušovať to, že keď pridáš plyn, najprv počuješ ten zvuk a potom sa prejaví samotný výkon, ale to už je charakteristika tejto mašiny. Má tiež quickshifter, ale iba smerom nahor. A práve v prípade tohto je za mňa ten quickshifter o niečo lepší. V prípade Tridenta, bohužiaľ, ten quickshifter nie je úplne taký, ako som zvyknutý na Triumphoch. To znamená presný, bezchybný. Má tu svoje mušky, kým sa nezahreje v motorke, spôsobuje trošku gumový prejav samotnej prevodovky, ale od 3. prevodového stupňa vyššie už funguje hladko. Medzi jednotkou a dvojkou, keď by sa to nemalo používať, to dosť sekne a medzi dvojkou a trojkou je to stále ešte radikálny zásah, ale oproti NKčku má zase quickshifter aj smerom dolu. Čiže aby sme sa pristavili tuto, jemnejšia prevodovka, jemnejšia spojka a hlavne je tu nastaviteľná páčka aj spojky. To by som práve na tom Tridente doplnil, pretože tí, čo majú menšie ruky, proste sa budú cítiť menej pohodlne. Rovnako, veľmi jemný plyn. Za mňa skvelá robota, celé to pôsobí jednoducho jemnejšie a vyladenejšie. Čiže quickshifter lepší, nástup v stredných otáčkach o niečo horší, ale táto motorka ponúka to, čo iné naháče veľmi neponúkajú. A tým je za mňa nejaký komfort. Pri naháčach sa totiž to nedá hovoriť o nejakom cestovateľskom komforte, ale táto motorka má jedno z najlepších sediel, aké som v triede zažil. Ale pozrieme sa na Tridenta. Trident má teda o niečo horší quickshifter, ale ten motor a jeho prejav a tá emócia, ktorú má v stredných otáčkach, je zase presne opačným protipolom tohto NK. Čo sa týka prúženia, pozrime sa práve na toto, pretože NKčko má plne nastaviteľné kajaby a vzadu monošok s nastaviteľným predpätím. Bohužiaľ toto pri Tridentovi nenájdeš. Vpredu sú nenastaviteľné šovy a vzadu nájdeš monošok taktiež iba s nastaviteľným predpätím. Celý podvozok je o niečo tvrdšie nastavený ako tovarenská verzia CF Moto, ale celé to zapadá do toho konceptu, že je to proste taký malý chuligán. Je to proste tvrdšie, má to o niečo skorší nástup brzdného účinku. A pozrime sa práve na brzdy, pretože práve Trident má vpredu dvojité kotúče s priemerom 310 mm od Nissinu. Konečne tu máme aspoň tú paťku nastaviteľnú, ale brzdný účinok prichádza skôr a jeho účinnosť na páčke je na trošku kratšom intervale ako samotné CF-ko. To CF-ko vieš lepšie dávkovať, čiže keď si začínajúci jazdec, nevyleká ťa to až tak veľmi, ale tým nechcem povedať, že toto sú nejaké nesmierne kúsavé brzdy, ale jednoducho ten brzdný účinok v prípade CF Moto je o niečo iný. To, čo bude možno diktovať predajnosť týchto dvoch motoriek, je práve cena. CF-ko totiž to stojí iba nejakých 7100 €. Pôvodných 8000, ktoré stalo Triumph Trident, vďaka novej výbave narastol až na necelých 9000 € v závislosti od toho, akú máš farbu. Obidve motorky však nie sú jedinou verziou, ktoré si môžeš kúpiť. V prípade NKčka tu máš aj super športovú motorku a v prípade tohto Tridentu nájdeš rovnaký motor a rovnaké komponenty aj pri modeli Daytona, ktorá je taká daily športová motorka na široké využitie a dokonca tu máš aj Tiger Sport, ktorý je už taká malá závodná cestovná strela, ktorý je v princípe polokapotovaný motocykel. Pozri si náš test, určite je to veľmi zaujímavé porovnanie práve s 800-kovým Tigerom, ktorý prišiel tento rok. A čo je paradox, tieto motorky, hoci vyzerajú rovnako,
respektíve majú podobné parametre, oni dokonca aj vážia rovnakých 189 kg. Výška sedla je zanedbateľná. Máme tu 810 versus 805 mm. Takže dočiahne na tom aj naozaj menší jazdec a ani jedna z motoriek neurazí ani skúsenejšieho jazdca. Je už teda na tebe, či sa ti bude páčiť nový dizajn alebo stará škola, či chceš dravejší motor alebo väčšie pohodlie, či potrebuješ nastaviteľný podvozok alebo ti stačí ten nenastaviteľný, je to už na tebe. Poďme sa spolu povoziť a ja vám poviem práve pri jazde, čo sú jej prednosti. Začíname CF-kom a potom sa pozrieme na Tridenta. Ideme na to. No, pre mňa bolo toto CF-ko veľké prekvapenie. A to už len z toho dôvodu, že urobili trojvalec a keď som si na neho sadol, tak si hovorím, že ostatné značky majú fakt problém. 7 000 eur a tá motorka je kus dobrého stroja za tie prachy. Čo sa týka vyhotovenia charakteru motorky, nemôžem povedať pol krivého slova. Ale my to dnes porovnávame s Tridentom a ako prvé, čo si všimneš, určite proste ten displej, je to proste krajšie spracované. Motorka má o niečo väčšiu kapotáž, pôsobí hutnejšie, mohutnejšie, má širšie rajdy a je veľmi, ale skutočne veľmi pohodlná na cestovanie, pretože aerodynamika od pasa dole za mňa úplne super. Pripomína mi to Z900 od Kavy, tiež v tej motorke som proste usadený v nej pekne za nádržou. Táto motorka je jednoducho viac točivá, musíš pracovať s tými otáčkami vo vyššom spektre a naozaj od tých 7-8 sa to proste krásne zobudza a nastupuje krásny rov, teraz si to ukážeme, tak pozrieme, potom sa rozbehne jak šialená. Tomu tu máme skutočne jemný plyn, hoci nemáme tu elektronický plyn ako v prípade Tridenta. Nemáme tu dokonca ani jazdné režimy a palivové mapy, ale tej motorke to vôbec nevadí. Jednoducho, keď pridáš najprv, dostaneš do uší krásnu svinkovú kulisu, potom sa zobudí aj sila motora a ukáže ti, že tých 80 koní vyše v sebe má a že ten charakter tam proste je. Motorka je teda charakterovo pokojnejšia, kľudnejšia. Za mňa má jemnejšiu spojku, hlavne sú tu nastaviteľné páčky, lepšie na ňu dočiahnem aj ja s menšími rukami. Ten plyn tiež reaguje jemnejšie, tá vôľa palivovej, teda plynovej rukoveti je jednoducho jemnejšia a celé je to také vykludnenejšie. Čo hrá obrovský posun pre túto motorku je nastaviteľný podvozok, hlavne tá predná vidlica. Tridenta proste nedonastavíš, ale táto motorka tú možnosť má. Ďalej tu máme prevodovku. Prevodovka konkrétne v prípade Tridenta je podľa mňa kvôli quickshifteru trošku taká menej presná, respektíve, že CF-ko to má fakt, že lepšie. Je tu síce iba jednostranný quickshifter, ale smerom hore to ide hladšie, tá odozva je proste o niečo lepšie ako v prípade Triumphu. Komu je teda táto motorka určená? Túto motorku by som skôr odporúčal začiatočníkom, pretože nemá taký výbušný krúťak v tých nízkych otáčkach, ale pritom výkonu má dostatočne veľa na to, aby si na nej užil fakt veľa zábavy. A čo sa týka agility, obidve motorky na výbornú, proste z váhou 189 kg sa na tom zabavíš jak malé decko. To proste musím uznať, že obidve motorky splňajú na výbornú, avšak každá má niečo pre iného zákazníka. Povedzme si ešte niečo k brzdám, pretože tie zapadajú do toho konceptu, že nie sú také športové, nemajú taký rýchly nástup ako v prípade Tridentu, ale je to jemnučké, proste očakáva sa, že na tejto motorke budeš jazdiť o niečo pokojnejšie, aj keď spoľahlivo zastaví z vysokých otáčok, bez problémov. Táto motorka má aj tie nasávače na chladenie brzd, je to asi prebraté skôr z tej super športovej verzie, ale nechali to tu. Je to dizajnovka, niekomu sa to môže zdať trošku prehajpované, ale za mňa OK, je to proste dizajnová vec. Táto motorka má taký vibe, že klobúk dole CF Moto. A ak nemáš rád čínske motorky, vyskúšaj si fakt túto, garantujem ti, že zmeníš názor. Ale my už si poďme sadnúť na Tridenta a uvidíme, čo sa skrýva v ňom. Čo dodať k Triumphu? Tá motorka tu už je nejaký ten rôčik a ten motor má za sebou veľmi dlhú históriu. Tá história sa spája s veľkou športovosťou. Motorka dostala od tohto roku v štandarde quickshifter, hromadu elektroniky, o ktorej si práve povieme.
Čo sa mi však na tejto motorke páči extrémne, je samotný priebeh motora. Proste ten motor ťahá jak blbý. Hoci tie papierové hodnoty nie sú nejaké okuzľujúce, maximálny krútiaci moment niečo nad 60 Nm, pri 6250 otáčkach, ale 90% vážený, má ten motor už niekde nad 3000. Čiže ty keď nejdeš na voľnobek, proste otočíš plynovou rukoveťou a tá motorka vystrelí. A to ti dáva obrovský pocit dynamiky, hoci má menej koní tá mašina. Pôsobí doslova silnejšie. Tak ako bolo CF-ko vyslané pre niekoho, kto má rád väčší komfort, práve táto motorka je väčší chuligán. Poďme si teda prejsť jednotlivé komponenty. Čo ma na tejto motorke hnevá, je nenastaviteľná páčka spojky, ktorá by proste okamžite bola vymenená, aby ten komfort bol väčší. Proste dal by som tam nejaké tuningové, buď aftermarkety, alebo priamo od Triumphu. Spojka je hlavne aj trošku tuhšia, ale je to také celé proste viacej drsné. Je paráda, že motorka dostala 60 inerciálnu jednotku, máš tu náklonové ABS, máš tu neviem aké fičúrky. Je to niečo športovejší stroj, aj keď nepôsobí veľmi športovo, je to taká anglická, klasická, moderná, ale na takýchto cestách, so skvelým podvozkom. Rovnakú vidlicu nájdeš aj na CB650R, rovnako je to aj v prípade brzd. Vzadu nastavíš iba predpätie, ale tá esencia tejto motorky, ten hladný trojvalec, pôsobí to ako silnejšia mašina, pôsobí útlejšie. Jednoducho tá motorka je menší kus stroja, hoci proste chýbajú tomu tie bočnice, ktoré má CF-ko, je tu trošku väčší nápor vzduchu, ale to ti široký úsmev na tvári nebude brať a budeš sa tešiť z každého vytočenia a z každého výjazdu do zákruty. Ale aby som to zhrnul, skutočne motorka je podobne spracovaná ako CF-ko a ak to CF-ko to dobre spravilo, na to, že ten motor je úplne nový, urobili kus dobrej roboty. Proste ten Trident má, čo sa týka športovosti, niečo do seba. Ten budík je trošku skrátka menej čitateľný. Ak ti na ňo zasvieti slnko, uvidíš veľký trd makový, ale zase má to podobné konektivitu, ako je tomu v prípade CF-ka. Hoci nie na takom peknom displeji, ale ten vibe je za mňa prospekt Tridentu neodškriepiteľný. My už ďakujeme importérovi CF Moto a takisto importérovi Triumphu, že nám umožnil takýto pre mňa veľmi emotívny test a ja už sa lúčim z paluby tohto stroja zase niekedy na budúce. Čaute. A toľko už jazda. Ďakujeme, že ste nás sledovali až do konca. Dajte nám like, odber, sledujte nás na sociálnych sieťach aj na našej stránke www.motocykel.sk. Toľko dnešný test trojvalcov. Vidíme sa pri ďalších testoch. Čau.